točíš. Ale natočíš video a pôjdeš? Ináč prechod s týmto mostom by som dal ako psychologickú disciplínu pre niektorých ľudí. A buď sa po, alebo sa po na druhu. A docela sa to aj trasie. Prechod s týmto mostom na OCDčku, to nie je zlý nápad. Dúfam, že to lano hrdzavé je dobre upevnené tunak. Ty kokos, pekný oni. Mostisko. Na konci mosta, potom povyššej a končia stromy. Tam je Európa Hute, tam si dáme pivečko jedno. A potom pokračujeme niekde tam, tým smerom, jak je slnko, tam je niekde náš cieľ. Dom Hute dnešný. Kokos, a jak to húpe teraz? Už sme v strede asi? Neviem, nemerám to.